Tento žart sa odohral práve v čase, keď sa s takou dravou silou a dojímovo naivným nadšením začala obrodzovať naša milá vlasť. A všetci jej odvážni synovia sa vrhali do nových osudov a nádejí. Fjodor! Hej! Hneď, pane. Pouvažujte o tom. Prízemí mojho domu je vám naozaj k dispozícii. Ďakujem. Popremýšľam. Pretože mať za nájomníka tak schopného muža, navyše štátneho radcu, akým je Semjon Ivanovič Šipulenko, môže byť príjemné. No. A čím prv sa rozhodnete, tým lepšie. Ja by som to vzal. Vás nechcem. Ste predsa len podriadení. A na rozdiel od nás máte titul vaša excelencia iba necelé 4 mesiace. A takže iste pochopíte, ako by to vyzeralo. Ja vám ukážem. Tak, na vaše narodeniny blahorodie. Prepáčte. Nechrám. Počas minulých rokov ste sa veľmi oneskorili, páni. Humánnosť je prvoradou záležitosťou. Humánnosť k podriadeným. Veď aj oni sú ľudia. Humánnosť zachráni všetko. Všetko vymetie. A to je zase čo? Prečo nám tu stúpate do svedomia? Urazili ste sa? Priznám sa vám, Ivan Ilič, že ako si mi nejde do hlavy, čo nám to tu ráčite vysvetľovať. Na prvé miesto kladiete humánnosť. Znamená to zda lásku k ľuďom? Áno, treba z lásku k ľuďom. Zajdete. Vidím, že ako generál ste naozaj mladý, pretože podľa môjho úsudku sa láska k ľuďom vždy vyžadovala. Ale reforma sa neobmedzuje iba na ňo. Vynárajú sa tu problémy súdnictva, rolníctva, výkupu z nevoľníctva, ekonomiky, morálky a týchto problémov je množstvo a v spojení s humanizmom to môže viesť k oveľa väčšej, tak povediať, zváhavosti.
A to by nám vlastně odpustila. Ano, prosím. A humanismus? Ale odtěl, odtěl. Chápem velmi dobře, pane. Ale dovolte mi, Semyon Ivanovič, poznámku, že neměním zaostávat za vami v hlbokom chápaní záležitosti. Ale přece len vám, Stepan Nikiforovič, vytýkám, že ani vy jste ma nepochopili. Nepochopil? Držím sa ideí a všade ju presadzujem, že humánnosť k podriadeným sa môže stať, tak povediac, základným kameňom zamýšľaných reforiem a vôbec obnovy vecí verejných. Prečo? Preto. Zoberme si napríklad silogizmus. Som humánny, teda obľúbený. Som obľúbený, teda mi dôverujú. Cítia ku mne dôveru, teda mi veria. Veria mi, teda ma majú radi. Totiž nie. Chcem povedať, keď mi uveria, uveria v reformu. Pochopia, povedal by som, samú podstatu veci. Tak povedať sa mravne objímu a vyriešia veci priateľsky od základu. Čo sa smejete, Semyon Ivanovič? Nedá sa to pochopiť? Tuším, som trochu prebral. Nefunguje mi hlava. Mám okno, prosím. Myslíte si, že nevydržíme? No, já... Odpovedzte, nebojte se. Sám jsem už raz mal podobný skeptický pocit. To teda ne, páni. Já za seba ručím. Sice sedí, ale jdu. Tak, na ty další roky. Náš starky se tuším urazil. Nie. Preč? Kretén. Do čerta. Kam sa podel Trifón s mojím kočom? Zlý žár, odveziem vás. Chcete? Ty podvodník! Pýtal sa na svadbu. Vraj sa mu tu niekde na blízku vydáva kmotra. A ja mu ešte prísne nakazujem, aby nikam nechodil. Skutočne tam šiel, ale vravil, že sa o minútu vráti. Povedal, že príde na čas. Dajte ho dvakrát spalicovať a potom budete vidieť, ako bude plniť príkazy. Ale to sa stáva. Prosím vás, neznepokojujte sa, Semyon Ivanovič. Tak kde chcete? Aby som vás viezol? Šťastnú cestu. Merci. Hil! Nakoniec to nie je ani také zlé, chodiť peši. Čo je na to? Zájdem k veľkému prospektu, nájdem si fiaker a ten Stepan Nikiforovič. Obaja sú starí chumají. Nevydržia. Jasné, že nevydržia!
Hlavně, že já jsem přesvědčený. V duši přesvědčený. Pozri, kto ide. Šibnutá, nepozeraj toľko, viacej nedostanete. Poď ku mne. Tiež ti niečo dám. Tu máš. To je Rička. Čí je to dom, priateľu? Úradníka pseudonymova. Oficiála. Pseudonymova? Ale čo? Žení sa, vaše blahorodie. S dcerou titulárneho radcu. Cicavcov. Titulárny radca. Robil na správe. Ten dom vyženil. Takže teraz je to dom Pseudonymova? Nie Cicavcova? Pseudonymova, vaše blahorodie. Predtým Cicavcovou, teraz Pseudonymovou. Pýtam sa preto, priateľu, lebo som jeho vedúci. Som generálom práve na tom úrade, kde Pseudonymov pracuje. Rozkaz, vaša excelencia! Takže takto? Som sekčný šéf Akim Petrovič Zubíkov, prosím. Dovolte mi privítať vás v novom zamestnaní. Pseudonymom, vaša excelencia, mimoriadne snažili. Nemám vám venovať zo pár rubľov, aby ste sa dali do poriadku. Preto ma šokoval, keď pred necelým týždňom prišiel ku mne so žiadosťou oženiť sa. Pamätám sa, že mal vyženiť dom a 400 rubľov na ruku. Nemal som však čas zapodievať sa tou vecou podrobnejšie. A len tak letmo som to vybavil. Čo keby sa dozvedel, že práve stojím pod jeho oknami a počúvam hudbu? Mám vykonať vysokomorálny čin?
To by bol rozruch. Čo? Pseudonymov. Dokonca svojim deťom bude rozprávať, že úradník, štátnik, ktorým v budúcnosti budem, ich poctil. Ja predsa poníženého morálne pozdvihnem. Vrátim k sebe samému. Veď dostáva mesačne len 10 rublov. Keď podobnú vec niekoľkokrát zopakujem, získam si všeobecnú popularitu. Zakorením sa každému v srdci. A nechcem ani len domyslieť, čo z tej popularity môže vzniknúť. Stepan Nikiforovič aj umrie a nepochopí vôbec nič. Slávnostné privítanie. Zdravím ťa, Pseudonymov. Poznávaš ma? Vaša excelencia. Tak, tak, kamarát. Prišiel som za tebou celkom náhodou. Ako si pravdepodobne sám domýšľaš. Hada ma nevyženieš. Aspoň dúfam. Či sa tešíš, alebo nie? Hostia treba prijať. Ak prekážam, tak môžem odísť. Kam by ste chodili? Host do domu, Boh do domu. Nie ste náhodou novinár? Som. Niekde som vás už videl. Noviny mám veľmi rád. A najmä spoločné skupiny. Z ktorých ste? Z časopisu Hlave. To je predsa anarchistická tlač. Áno. Vaša excelencia. Prepáčte. Prosím. Thank you.
Aspoň teba, prosím. Já sedím a všetci ostatní stojí, dokonce aj dámy. Zlé znamenie. Prepáčte, prosím. Já tu len... Predstavte si, idem právě teraz od Stepana Nikiforoviča. Nikiforova. Možno ste o ňom počuli. Tajný radca. No, pri komisii. Teraz bude tvojim susedom. Celý život sníval o tom, že si raz kúpi dom. A tak si ho aj kúpil. Krásny dom. A dnes má náhodou narodeniny. Ano. Nikdy ich neoslavoval. Dokonca ich pred nami tajil. Zapieral. Zo šetrnosti. No. A milí moji, čo vám mám povedať? Ale tak sa tomu domu potešil, že pozval mňa a Semiona Ivanoviča. No viete, Šipulenka. Ponúkol nás šampanský. Podebatovali sme o tom i o tom. O problémoch. Dokonca mi ponúkol podnájom, ale ja som odmietol. To sú mi veci. Sluhu Trofima som poslal kočom na svadbu k motri. Alebo sestry? Nech si užije. Veď môžem ísť aj peši. Nie? Nie, naliat. Idem ulicou. Noc je tichá a zrazu počujem, tancuje sa. Policajt mi povedal, že sa ženíš. Čo robíte? Zbádili ste sa? Prepáčte, sú to iba slepé náboje. Ako vidím, kamarád, prichystal si zábavu pre celú Petrohradskú stranu. Tak je, prosím. Tak je. Zasmej sa, ty somára, všetko pôjde ako po masle. Myslím, zájdeš k podriadenému. Poteší sa. Svokor má celé poschodie napchané hrachom. Tak mi odpusť, kamarád. Prišiel som len naskok. Vaša excelencia. Prečo sa nevenuješ jemu? Veď je nesympatický. Počuj, kamarád. Ako ťa mám oslovovať? Porfírij Petrovič, vaša excelencia. Vieš čo, Porfírij Petrovič? Ak ma predstavíš svojej mladej žene... Zostane. Nina!
to tu opäť. Počkaj. Nina. Stoj! Stoj, čo si mi nepovedal? Čo tu robíte? Za čo vás platím? Šmíkate do kuchyne. Že je pozvaný sám generál. Čo? Prišiel sám od seba. Nikto ho nepozval. Neverím. A daj mi peniaze na šampanské. Aspoň na jednu alebo na dve fľaše. Veď si dá vodku. Generál potrebuje šampanské. Čo je? No čo zás je? Nemám ani kopejku. Kvôli cére musím všetko platiť. A tvoja matka ako mi povedala, nedá ani rubel. Máš, synak, posledné, čo mám, ti dám, aby si mal pokoj. Tá babizňa totiž nechápe, že toto je dôležitý okamih tvojej kariéry a nemá sa na ňom šetriť. To je škandál, že si táto ženská dovoluje. Napcháva sa tu zadarmo a potom sa predváza s jedným rubľom. Dúfam, že ste si dobre vytreli. Môžeš. Stačí. Chcel som len vedieť, či si pamätáš, čo všetko som pre teba urobil. Neblázni, poď. Áno, drahý. Veľmi rád, že vás poznávam, najmä v takýto deň. Veď je to krásavice. To je teda dvojica. Pekná svadba, nie? Áno. Každý vás musí manželovi závidieť. Nemám pravdu? Charmé. Som očarovaná. Si mám ako váš výrok zapísať. Oh. Páni, hádam, neprekážam vašim radovánkam. Neprosím. Nemajte obavu, vaša excelencia. Nezačneme. Iba sa trochu... Ochladzujeme sa, prosím. Táto berieda ako z hurta? Daj to sem! Vaša excelencia, nemajte nám to za zlé a neurazte sa, ale keďže ste si uctili môjho syna a prišli mu na svadbu, prosím vás, pripite mladým na zdravie. Toto šampanské som zohnala od suseda. Takže vy ste rodička vášho syna. Rodička, vaša excelencia. Á, som rád, že vás poznávam. A hlavne som rád, že mám, tak povediac, príležitosť vydať svedectvo. Skrátka, milá pani, želám vám. I tebe, milý môj Porfirí, želám vám
veľa šťastia a hojnosti. Vypite si aj vy, Akim Petrovič, a zagratulujte im. Ste jeho šéf a on je váš podriadený. A dávajte mi pozor na syna, prosím vás, ako matka, ani v budúcnosti na nás nezabudnite. Vy náš dobrodinec, drahý náš Akim Petrovič. Ohromné sú tieto staré rusky. Ľudovosť som mal vždy rád. Táto ozruta tu len trčí. Pritom podľa hodnosti by mal usilovať o moju priazeň. Nepohrdnite našimi dobrotami, vaša excelencia. Čo máme, to dáme. Čo je to dávaš? Majte Boha pri sebe. Ale by toho nie je veľa. Čo je? Ale prosím vás, tu na Ivan Kostenkovič mi rozpráva žarty. Hovoril som o snári, vaša excelencia. O akom snári? Hovoril som, prosím, že vidieť vo sne pána Panájeva znamená umývať si náprsenku kávou, prosím. Svetá nevinnosť. Áno, áno. Počul som. Poznám lepší. Dovolí. Počuj, kamarát Porfíri, prečo sa ty vlastne voláš, stále sa ťa chcem na to opýtať, prečo sa ty vlastne voláš pseudonymov a nie pseudonymov? Tak toto vám neviem presne povedať, vaša excelencia. Určite to ešte jeho otcovi skomolili v papieroch, prosím, keď nastúpil do zamestnania. Preto je teraz pseudonymo. No, to sa stáva. Zajista, ale zvážte, prosím, pseudonymov pochádza z literárneho slova pseudonym. Ale pseudonymov, to neznamená vôbec nič. Z hlúpostí. Také hlúpostí. Ruský ľud, prosím, niekedy z hlúpostí mení písmenka. A niekedy si ich vyslovuje po svojom. Napríklad hovorí nevalid, hoci treba povedať invalid, prosím. Nevalid, invalid. A ešte hovorí nimo. Nimo, namiesto mimo. To otravuješ. Čo, ja už nemôžem nič povedať? Nie. Pretože v tom tvojom plátku stále len proti nám štvete a provokujete. Pokúšate sa nás, vedúcu vrstvu spoločnosti, očierňovať a škandalizovať, kde len môžete. Pretože nie ste za parlamentarizmus. Chcete, aby moc bola iba v niekoľkých rukách. A tie ruky nemajú dokopy 10 prstov. Čo nám to tu podsúvate? Ha, nie je náhodou anarchia programovo proti poriadku? Parlamentu nie je nejakou zárukou. Viem si predstaviť ten chaos v duchu vášho hesla. Anarchia, matka poriadku. Môžem vás požiadať o to vec? Ani sa neospravedlní. Správať sa to nevie. Dúfam, že som sa nezačervenal. Kamarát Porfíri, nemusíš stále pri mne sedieť. Možno si musíš niečo vybaviť, alebo niečo také. Len zo dva. Chceš ma strážiť? Dovolíte, vaša excelencia? Ja naozaj neviem, či...
hnusoba, hnusná. Teplé je to jako psie šťanky. Starý by si rád vypil, ale bezo mňa sa neodváži. Zdržím ho. A tak by bolo smiešné, keby fľaša stála medzi nami len tak. Hoj, ale lepšie než sedieť na sucho. Som tu tak povediac náhodne. A prirodzene niektorí si myslia, že sa nepatrí byť na takomto zhromažde. Ale vy, dúfam, chápiť, prečo som tu. Pravda, neprišiel som sem na to, aby som pil víno. Som tu, aby som, tak povediac, povzbudil, ukázal, tak povediac, morálny, tak povediac, cieľ. Prečo odíte? Prečo? Nevie, čo chce. Súboj by všetko vyriešil. Osviežujúci vzduch. Áno. Váš manžel je veľmi sympatický. Rád by som mu pomohol. Vy nemáte nejaké želanie? Vaša excelencia, ja... Chcela by som byť chvíľu sama. A viete, musím si niečo premyslieť. Všetko chce svoj čas. No áno, áno, povedala som do sály. Na čo budem teraz chystať? Berte aj od manžela. Čo sa tu deje? Drahý, máme svadbu. Nebavia ma tie vaše oslavy. Nebavia ma tie vaše oslavy. Čo myslíš, prečo beriem chlapa? Lebo je to tu sama baba. A mňa to otrákuje. Ja chcem, aby mi pseudonym tancoval, ako mu ja pískam.
Lebo ja som jeho dobrodinec. Po druhé beriem ho preto, že ho ani jedna nechcete. A štve vás to. Robím to náročky. Porfiri! Porfirinko, by svoju ženu, by svoju ženu. Od narodenia v nej drejme 7 čertov. Všetky z jej vyžeň, všetky z jej vyžeň. Čo je? Čo je? Čo je? Nemyslí si, že ťa má rád. Nenávidí všetkých, čo majú zdravé nohy. Kripela kis. Ideme. Začína to presahovať mieru. Ako by úplne zabudli, že na svete existujem ja. Ivan Ilič. Ani vás tancovanie nebavím. Tak to už je priveľa. Preto ja už som chcel ísť domov. No tak vaša excelencia. Prečo som sem chodil? Aj tak to nedotiahnem do konca. Čo budú zajtra vykladať v úrade, čo Nikiforova, Šipulenko? Nie, musím odísť tak, aby všetci pochopili. Dovolíte, pane? Tá je moja. Čo je mu smiešné? Veď pseudonymov ma nenávidí. Áno, celá tá mladá generácia je bezcitná. Ale za stolom budú všetci pokope. Začnem hovoriť o reforme, o zvýšení životnej úrovne, o národe. Ešte ich upútam. Áno, možno ešte nie je nič stratené, možno je to tak vždy v živote. Ako začať? Čo to robím?
Šampán? Dáte si něco jiného? A trochu šampanské. Najradšej by som vás všetkých vyobýmal. Pravda, svetá pravda a úprimnosť predovšetkým. Teraz som to povedal Akimovi Petrovičovi, že vlast. Áno, práve vlast. Jedným slovom, chápete, čo som chcel povedať? Vlast prežíva podľa môjho presvedčenia humánnosť. Oho. Humánnosť? Áno. Prednedávnom som vravel Stepanovi Nikiforovičovi. Áno, Nikiforovičovi, že nový program vlády obnoví reformy, tak povediac veci. Vaša excelencia. Čo si želáte? Nič. Dal som sa iba mne, len pokračujte. Áno, teda obnova, tak povediac, tých národných koných vecí. Vaša excelencia. Prosím? Kláňam sa. Čo si to vlastne dovoluješ? To nepatrilo vám. Ale my sme ťa vyviesť. To nepatrilo vám, vaša excelencia. Vám nie. Pokračujte, ja vás počúvam. A som s vami veľmi, veľmi spokojný. Pokračujte. Chválihodné. Je opity. Počujem, že je opity. Ale... Práve som si spomenul na jeden veľmi podarený žart. Vaša excelencia. O jednom poručíkovi nášho mužstva, ktorý presne takto hovoril so šéfstvom. Po každom veliteľovom slove vravieval chválihodné. Pred 10 rokmi ho za to vylúčili z armády. Aký poručík? Dôstojník nášho mužstva, vaša excelencia. Tým večným chválihodným sa pominul na rozume. Najprv ho napomínali, aby sa krotil. Potom ho uväznili. Chceli ho súdiť, ale vzali do úvahy, že je blázon. Teda, poručík, pravíte? Ako poručíka ho nemali tak prísne. Ja z môjho pohľadu by som mu odpustil. Dali mu lekárske vysvedčenie, vaša excelencia. Ako to? Pýtvali ho? Pre Boha. Veď bol predsa celkom živý, prosím vás. Schopný si uvedomiť, že živého nepitvu. Predpokladal som, že v pometenosti nežil. Totiž je zomrel. Totiž chcel som povedať, že nemáte rady. Ale ja vás mám rád, áno, mám rád aj Porfíria. Ponižujem sa, že tak hovorí. Páni teda, čo je veľa, to je veľa. Vaša excelencia. Vaša excelencia. Porfíri. Vidí. Že vy všetci. Áno.
vraví, že doufám. Vyzývám vás, abyste mi povedali, čím jsem se voči vám ponížil. Vaša excelencia, nechajme to tak, prosím vás. Porfiry, obracím se k tebe, Porfiry. Přišel jsem k tebe. Ano, na svatbu. Chcel jsem, aby cítili. Obracím se na vás všetkých. Velmi jsem se o vašich očích ponížil. Alebo nie. Keby aspoň teraz kričali vývat. Áno, prosím. Ponížili ste sa. Áno, prosím, ste spiatočník. Spiatočník. Mladý muž. Spamätajte sa. S kým sa to povedal, by som zhovárate? S vami. A ešte jedna vec. Pre vás nie som žiaden mladý muž. Prišli ste sa sem iba pretvarovať a naháňať popularitu. Oh, bravo! Bravo! Výborně! Pseudonymo. Čo to má znamenat? Prišli ste sa sem chvastať humanitou. Pokazili ste všeobecnú radosť. Popíjate šampanské a neuvedomujete si, že pre úradníka s 10-rublovým platom mesačne je to veľmi drahé. Navyše ja vás podozrievam, že ste jeden z tých vedúcich zameraný na mladé ženy svojich podriadených. Čo? A navyše som presvedčený, že nie ste za reformu, ale za utúženie monarchie. Áno, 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 áno. Pseudonymo. Pseudonymo. Hneď vaša excelencia. Neradšie sa znepokojovať. Napísal do noviny 4 veršíky a tvári sa ako rýba. Máš pravdu, ale neblázni. Zničíš ma. Prepáč, ale musím to urobiť. Všetci ste podlí. A zajtra o vás napíšem v časopise s karikatúrou. Klobúk! Vaša excelencia, upokojte sa. Nie, nie. Som zničený. Chcel som. Povedal by som dať požehnanie. A toto mám za všetko. Čiapku. Ja som pozval toho dopisovateľa. No. Už sú 3 hodiny. Budem musieť domov. Viete, manžel. Bolo to krásne. Bolo toho dosť. Ešte raz gratulujem. Pomôž mi, dáme ho na polovku. No aj ja už musím. Mám ešte na zajtra, teda vlastne na dnes, urobiť nejaké také cvičenia. Musíme zavolať doktora. Netreba. To sa aspirantom stáva. Do poslednej chvíle sa držia pri vedomí a potom odrazu padnú na zem ako poťatí. Tak zavoláme koč, aby ho odviezol domov. Máš na to peniaze? Povedz svokre. Ja dávať na ňo? Uhni. Pri večeri mi nepovedal ani dve slova. A za celý večer sa na mňa ani nepozrel. Ja nemám ani kopejky.
Prosím vás, nemáte... Inokedy by som naozaj veľmi rád, ale... dnes naozaj prepáči to. Nestojte tam. Odnášajte tie stoly, no. On nemá? Toto sa nerobí. Nič. Vidím, zdaj môj milený, že si veľa slušností nezdedil. No, veľa toho chlapec pri sebe nenosí. Stačí mu trieť spánky studenou vodou. Prípadne mu priložte na zátilový rad. Dovidenia. Veď sa tu čoskoro zasa ukáže. Mám len necelý rubel. Výborne! Bežte zohnať koč na Petrohradskú triedu a prídite s ním sem. Peniaze budú. Prosím vás, nemôžete mi požičať 3 ruble? Nie. Ideme umývať riady. Kde sú? Tam. Musíme ho dať do postele. Ale kam? Vajcalcov chrápe v prvej, v druhej tá babi zňatečie je pre vás. A my ostatní spíme na zemi. A čeká by sme ho dali na stoličky. Dáme ho na svadobnú. Čože? Ale veď pán Boh vie, či nemá nejakú choleru. Ja si po ňom do postele nenahnem. Nemusíš. Postelieme si tu, na stoličkách. A to, ne... to nemyslíš vážne. Mama! To nedovolím! Okamžite ustúpte, mama. Lebo si to zajtra vytriete od svojho manžela. Dala môžem zariadiť. Choď! Mama, ale mama! Choď, ja sa o neho postaram. Prepáč mi to. Vieš, čo je to? Svadobná zmluva. Áno. Pozri. Vidíš, tak to horí dom, peniaze, celé veno. Nie, nebáš sa na mňa. Dobrú noc. Tak rada ňucháte svoje prdy, drahá. To je prasa. Na čo to má, môj milý? Na čo? So všetkým len koketuješ. Pod stolom dokonca spravím s tým. Nezahováraj, nezahováraj. Tak ty si si predstavoval svadobnú noc? Ako ťa len nenávidím! A ja ťa zase milujem. Za toho dôstojníka ťa milujem. Na vlastnej svadbe mi toto urobíš, aby to všetci pekne krásne videli.
Čo s teba mám? Pretože je to chlap. Aj ten by sa na teba vykašľal. Keby sa dozvedel, že nejaký prepis tejto barabize na ňoho sa nekoná. Ani 400 rublov na ruku ako veno neuvidí. Vy nula. My dvaja sme spolu skončili. Omyl. Ešte len začíname. Opováš sa! Ja zavolám služobníctvo a to ti vysvetlí, ako sa máš správať. Ty poď sem. Po takej hambe, akú si celý večer predvádzal, sa budeš ešte rozdrapovať. Až sa cicavcov zobudí, dostane hlásenie, ale odo mňa. A sľubujem ti, že si zatancuješ takého kozáčika, že ti ani nohy nebudú stačiť. Zničí ťa. Vypadnite! Veď ty skrotneš. Kde to som? Čo to má znamenať? Čože, milý môj? Veď sa umý. Nemôžeš predsa zostať neumytý, špinavý. Len vydrž. Vydrž, milý môj. Čas všetko zahojí. Ak je na svete len jediná bytosť, ktorej sa nemusím báť, tak je to táto stará žena. Co Božo, rýchlo domov. Životná chyba. V úrade tie škodoradostné úsmevy, dvojzmyselné pohľady. Ach, v živote sa tam už neukážem. Som zničený človek. Nenachádzam pre seba pomenovanie. Hanbím sa. Moje správanie sa nedá nijako ospravedlniť.
Trifón. Čo zase? Išli sme náhodou okolo a tak sme si povedali, navštívime starého známeho. Už 8. deň nechodíte do práce. Nevychádzate z domu. Je vám zle? Áno. Áno, niekde som prechladol. Pozval by som vás ďalej, ale nechcem vás nakaziť. Mám teplotu a tečie mi z nosa. Vy to poznáte. Poznáme, poznáme. V spoločnosti teplota stúpa. Prosím. No nič, nebudeme otravovať. A počuli sme, že ste dobre dopadli. No na tej svadbe. Vraj ste uspeli s humanizmom. Všetkých ste presvedčili. Vidíte? Prečítajte si hlaveň. Máte tam celú stránku. Každý sa predsa môže opiť. Musím sa pseudonymovi ospravedlniť. Iba tak dokážem, že som charakterný človek. A zvýšim mu plat. Dokážem im, že humanita, áno, jedine, humanita má v živote zmysel. Áno. Všetko napravím. Porfirij Petrovič, poďte ku mne na okamih. Prvú fázu mám za sebou. A teraz to najdôležitejšie. Všetci budú zízať. Naozaj mi je ľúto všetkého, čo som u vás vyviedol. Vaša excelencia, chcel by som sa vám ospravedlniť. Správanie celej spoločnosti, ale najmä moje, bolo veľmi neokrúchané. Ťažko sa to dá ospravedlniť, ale aj tak by som vás chcel požiadať o prepáčenie. Áno. Áno, dostali ste ma do kompromitujúcej situácie, ale nechcem vám zle. Naopak, to ja sa vám musím ospravedlniť. Nepríhodnosť, či vlastne nevhodnosť mojej návštevy padá na moju hlavu. Ruku na srdce. Mohli ste prísť za mnou, povedať mi na rovinu, ako sa veci majú. Sme predsa inteligentní ľudia.
Vieme, áno, my vieme, vieme sa dohodnúť. Jedine takýto čistý a úprimný vzťah môže posunúť našu nedokonalú spoločnosť o čosi vyššie. A keby som bol príliš patetický, tak až k určitému raju na zemi. Nie, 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 nemáte pravdu. Celá naša svadobná spoločnosť nedosahuje vašu úroveň a preto ani nedokáže oceniť silu a pokrokovosť vašich myšlienok. On to neberie a sám si sype popol na hlavu. Ja ho tuším výrazy. Povedzte, cítite moju humanitu? Áno, áno, samozrejme, ale nemáte pravdu. Sami sme si to zavinili. Môže za to naša nevzdelanosť, hlúposť. Chcem napraviť svoju chybu a preto vám pridávam 5 rublov k mesačnému platu. Ale to nie. Keby som si to zaslúžil za nejakú prácu, tak to by bolo možno na mieste, ale takto naozaj nemusíte mať zlé svedomie. Považuje ma za hlupáka, ktorý si ho chce kúpiť. Myslím to s tým platom úprimne. Veď celý náš národ si musí pomáhať. A ešte vám chcem povedať, že s tým, čo napísali v novinách, sa vôbec nestotožňujem. A už som bol aj v redakcii protestovať. Žiadal som dementy. Posledný raz vás prosím, príjmite ten plat. Veď ja som neurobil škandál ani z toho, že ste ma tam okradli. Bral som to ako zaslúžený trest. Okradli? Niekto mi vyfúkol rublíky z peňaženky. Vaša excelencia. Som čestný človek a dosť vydržím. Ale takto ponižiť sa zase nedám. V peňaženke ste nemali nič. Mal som tam vyše 70 rubľov. Ale to pravda už asi nie sú veľké peniaze pre ženicha s takým venom. Toto už nie je humanizmus. Prosím vás. Zbytočne ma prosíte. Ak takto o mne zmýšľate, tak ja hneď odídem. Myslím, že najlepšie riešenie bude, ak odtiaľto odídete. A viete čo? Ja vám to uľahčím. Dávam vám definitívnu výpoveď. Áno? Od tejto chvíle nie ste našim zamestnancom. A ten novinárik hlavne, ten nám na tiež nikdy nezabudne. A karikaturista, môžete to odkázať svojmu kamarátovi. Pretože, ak niekto zosmiešňuje mňa, zosmiešňuje aj našu spoločnosť. Celý náš národ! A to je trestné! So všetkými takýmito rázne zatočíme! Zloč machá si! Prísnosť. Prísnosť. Len prísnosť. Nevydržal som.